Prajem pekný deň, ja som Robert Leninský z portálu itnavody.sk a v dnešnom videonávode si povieme, čo sú to skripty v MATLABe a ako ich používať. Takže už klasicky si otvoríme MATLAB a skripty v MATLABe sú táto ikonka New Script. V novom MATLABe je to akurát jediný rozdiel, že trošku väčšia ikonka. A otvorí sa nám v podstate takýto akoby textový súbor, do ktorého môžeme písať príkazy. Príkazy do neho píšeme rovnaké, ako sme písali sem do command window, s tým, že rozdiel je v tom, že tento skript, keď potom vykonáme, tak sa vykoná postupne všetky príkazy. Takže keď píšeme robíme nejakú komplexnejšiu prácu, tak sa používajú práve skripty, môžeme si teda ukázať, ako to funguje. Definujeme si nejakú premenu, a sa rovná 10, b sa bude rovnať povedzme 200, c-čko tiež 10. Teraz si spravíme vektor d, ktorý bude od a našej premenej s krokom c až po b. A nedáme bodko čiarku, aby sa nám vypísal na obrazovku. Môžeme si to uložiť, povedzme ako test. Dáme save. A teraz, keď dáme toto tlačítko, ktoré vyzerá ako play, tak sa nám to skompiluje a vykoná sa všetko, čo je v tomto mfile napísané. Volá sa to mfile kvôli tomu, že ten súbor má príponu .m a je vlastne voľne editovateľný, to si potom ukážeme, aj bez toho, aby ste mali MATLAB. Ale samozrejme, keď ho chcete vykonať, tak MATLAB potrebujete. Potom to pozná aj komentáre. Percento, a toto je komentár. A tieto komentáre sú len v tomto súbore a keď to spustíme, tak vidíme, že sa tu nevypíše. Je to v podstate len komentovanie toho samotného skriptu. Keď chceme niečo vypísať na obrazovku, tak sa používa príkaz disp. Zo skratky display, jednorité úvodzovky, a môžeme napríklad to spraviť takto. Dáme, že toto je vektor d. Tu, čo sme si definovali, dčko, dáme bodko čiarku, aby sa nám nevypísalo. A do nového riadku dáme dčko samotné, čiže sa nám vypíše za týmto display. Keď dáme play, čiže run, tak vidíme, že sa nám vykonal obsah toho súboru. A teraz môžeme ešte na začiatok dať clc a to nám spraví to, že nám vždy premaže ten obsah a vypíše nám to na nové command window čisté. V podstate toto sú základy zo skriptov. Keď sa pozrieme na ten súbor, ja som si ho uložil na plochu, tak je tu nejaké test a nejaké asv, ako to je záloha, tak ten test vyzerá takto, normálne keď ho otvoríme v textovom editore. Čiže ho môžeme upravovať aj tu. Ale ako som vravel, vykonať ho musíme v MATLABe. To by bolo asi tak všetko. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, dajte like alebo sa prihláste k odberu.